Výky sú opäť v pohybe. V duchu rastúcich akciových kurzov a tým pádom i výnosov sa niesla celá európska investičná konferencia E&S vo viedenskom Austria Center. Sme veľmi pyšní na to, že sa nám opäť podarilo tu vo Viedni zorganizovať túto investičnú konferenciu. Svojich zástupcov tu majú najväčšie investičné domy. Franklin Templeton, JP Morgan, BNP Paribas, Schroders, Amundi, Aberdeen. To nie je záruka prínosu len pre našich poradcov, ktorí sú tu priamo na mieste, ale aj pre našich zákazníkov, ku ktorým sa všetky informácie dostanú prakticky okamžite. Snáď nikde inde nie je možné všetkých týmto spôsobom prepojiť a zjednotiť, tak ako dnes a na tomto mieste. We create values. Tvoríme hodnoty. U E&S to nie je len firemné moto, je to zároveň záväzok a cieľ. A to pre všetkých, ktorí pracujú pre zákazníkov E&S. Podľa mňa je najdôležitejšie byť s klientom stále v kontakte. Ozvať sa i v dobe, keď sa nedarí práve najlepšie. Poradiť, vysvetliť, čo sa vlastne aktuálne na trhoch a v jeho portfóliu deje. Dôležité je i zdôrazniť, aby sa nenechal ovplyvniť informáciami z médií. Viesť s klientom dialog a informovať ho o aktuálnej situácii je prvoradé. Naozaj sa mi páči možnosť, ktorú ponúkame našim klientom. Úplnú finančnú nezávislosť. Najdôležitejšia vec je naozaj likvidita. To znamená, že vďaka fondu sa človek k svojim peniazom môže dostať kedykoľvek. Know-how renomovaných správcovských spoločností, ktoré s E&S spolupracujú a stoja za úspechom exkluzívnych produktov, ako sú napríklad Evolution Value Funds, je dôsledkom rozsiahlych analytických činností a každodennej tvrdej práce. Máme jasne stanovenú stratégiu rotácie investičných tried. V priebehu analýzy trhu sledujeme, ako by sa mohla situácia vyvíjať a čo môžeme očakávať. Vďaka tomu môžeme veľmi rýchlo v portfóliách zamieňať akcie, dlhopisy, meny alebo ponechať ich časť likvidnú. Možností máme naozaj veľa. Pre investora predstavuje najväčšie riziko stratégia, v rámci ktorej sa snaží riziku vyhýbať. Tak to bolo i v roku 2013. I keď bola investícia do akcií i dlhopisov relatívne neistá, bola očakávaná výnosnosť vysoká. To všetko vďaka nízkym úrokom a inflácii, ktorá úroky navyše prakticky vynulovala. Pokiaľ sa budete i v nasledujúcich rokoch vyhýbať rizikám, tak zisk rozhodne nedosiahnete. Tento typ expertíz je dôvod, prečo je E&S momentálne jedným z vedúcich investičných poradcov v Rakúsku, Českej republike a na Slovensku. Tým to ale nekončí. S E&S úspešne spolupracujeme už veľa rokov a dúfame, že spoločne prerazíme i na nových trhoch. Príkladom môže byť Poľsko, ktoré teraz získa regionálne zastúpenie. Čo je pre nás ale naozaj dôležité, je podporovať E&S v jednotlivých krajinách v miestnom jazyku. Celý región centrálnej a východnej Európy sa mení. Pritom je veľmi dôležité, aby sa stále zlepšovala informovanosť investorov z tohto regiónu. Sme veľmi hrdí na to, že ako partner E&S tu môžeme vystupovať bok po boku s tak renomovanými spoločnosťami. Čo by ale boli odborné informácie bez odhodlania a nadšenia? Sú to práve poradcovia E&S, ktorí pre svojich klientov teoretické know-how pretvárajú do množstva úspechov. A toto nadšenie inšpiruje. Je fascinujúce vidieť tu takmer 3000 ľudí, ktorí veria v tento produkt a chcú ho predať. Je naozaj úžasné, že toľko ľudí zdieľa rovnakú filozofiu. Nestáva sa nám tak často, aby sme stáli na pódiu pred tak veľkou obchodnou spoločnosťou. Čo ma osobne fascinuje, je to, akí sú tu ľudia pozitívni. Doslova môžete cítiť ich dynamiku a nadšenie. Tento deň je veľkým spestrením našich mnohokrát rutinných činností.